Eliška Kľameňová. No i jak sa píšeš? Alex, tak. A ešte nám tu jeden zostav. Ja sa kličo Nikola Spúčan. Tak. Vojak na vojnu, malo je 23, ľubý byť duže istý, syrom pyrom, syrom či smotanou, či pyrovinu k, chodí či horiačí. Na hlas. Oj, vyborná ženka, poznám, čo by divčina.